Dobrý deň, dnes máme piatok 21. júna. Pozrieme sa aktuálne spolu na to, ako sa darí forexovému trhu. Samozrejme po krátkom upozornení o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové a pri obchodovaní si treba dávať pozor. Včera sme mali za sebou pomerne volatilnú seansu na dlhopisoch aj akciovom trhu súvisiacou s dodatočnou reakciou na zasadnutie FOMC, ktoré dalo priestor pre či už vyššie úrokové sadzby v ďalekej budúcnosti, ale hlavne pre obmedzenie QE počas tohto roka. Konsenzus je taký, že v polovici budúceho roka, teda od aktuálnej doby asi približne o rok, by už mali byť nákupy absolútne zastavené. To znamená, že dlhopisový trh už nebude mať čo podporovať a vidíme zvýšenie výnosov na dlhopisoch na všetkých krajinách. Či už sú to nemecké dlhopisy, alebo aj americké dlhopisy. Jednoducho výnosy rastú všade, pretože tá lacná likvidita, ktorú Fed dodával a vytváral vďaka tomu, že má rezervnú menu, mala vplyv na všetky ostatné trhy. To znamená, toto stiahnutie likvidity bude podporovať z dlhodobého hľadiska hlavne dolár. Včera sme videli celkové spevnenie doláru na eure, libre, austrálskom dolári, novozelandskom dolári, aj na voči japonskému jenu, takže to spektrum, kde dolár posilnil, bolo pomerne veľké, akurát na USDCHF bol ten rast pomerne slabý a takisto aj na libre, ktorá bola podporená lepšími maloobchodnými tržbami. Dneska je len kalendár prázdny, takže táto oblasť záujmu nejako nebude schopná ovplyvňovať obchodovanie. A preto sa bude pozornosť sústreďovať skôr na to, či sa trhom podarí vymazať tie svoje posledné straty. Vidíme, že index S&P 500 nám zaznamenal pomerne silný, takmer 60-bodový pokles, čo je veľmi silný pohyb, takže možno, že tam na tomto trhu by mohlo prísť nejakej korekcii. Samozrejme, viac si o tom povieme o 15. v dnešnom akciovom výhľade, takže tam bude viac poskytnutý informácií o akciovom trhu, ale zatiaľ sa poďme venovať Forexu a tomu aktuálne, čo sa deje. Poďme na to inštrument po inštrumente, pretože tak je to asi najzaujímavejšie, keď si ukážeme všade nejaký denný graf a následne aj ten aktuálny vývoj. Začneme eurom, kde po stredajšom medvedovom pohltenom vzore sme videli ďalší pokles, ale dôležité suportné pásmo sa nachádza v tomto pásme, je to úroveň okolo 1.31.80, tiež je tu aj 38,2% level Fibonacci o návratu z tejto rally. A vidíme, že sa tu nachádzajú aj teda spomínané predchádzajúce maxima uzatváracích úrovní a veľmi blízko je aj support zo začiatku júna. Takže toto pásmo bolo pomerne odmietnuté pri svojom poklese. Vidíme tu veľmi silné technické úrovne. Ten výpredaj nebol nijak agresívny, nič dôležité nám jednoducho na trhu nezmenil. Môžeme ho považovať len za nejaký zdravý výber ziskov. Výnosy v eurozóne nám rastú. Dneska sme si hovorili, teda Ronald hlavne hovoril o tom, že nám rastú portugalské výnosy, takisto aj grécke výnosy, čo na istý čas do istého momentu môže ešte euro zatraktívňovať, ale pokiaľ to jednoducho tie výnosy až príliš prepísknú, euro bude klesať, pretože tam ten rast výnosov už nie je spojený s nejakým poklesom obav, ale zase s nárastom obav o to, že Grécko nedostane peniaze z trojky, že Grécko je centrálne banky, ktoré sú veriteľmi Grécka vďaka jednoducho nejakým nákupom, už nebudú rolovať tieto nákupy a Portugalsko je to kvôli tomu, že domáci investori už povedali, teda, že nechcú príliš nakupovať portugalské dlhopisy. Takže zatiaľ myslím si, že toto je pokles, ktorý ponúka príležitosť na nákup, ale asi vyššie než tieto úrovne sa nepozrieme, takže ja by som to videl na tých úrovniach okolo 1.34, teraz už začínam trošku meniť svoj výhľad, okolo úrovni 1.34 ako zaujímavý úroveň už na pozičné predaje s tým, že by sme mohli začať nejaký ten silnejší dolárový rastový trend. Pretože keď sa na to pozrieme z optiky týždenného grafu, vidíme, že dolár nám vlastne od tých maxim, ktoré boli dosiahnuté v roku 2008, kedy to vlastne odpálil nadol 3,6, tak jednoducho dolár nám klesá a vytvára nižšie minimá. Takisto veľmi dôležitou bariérou je aj táto klesajúca trendová línia, len si ju nakreslíme.
Klesajúca trendová línia ťaha nás z posledných maxim. Vidíme, že sme sa na tesnej blízkosti približili k tejto trendovej línii. Myslím si, že ešte jeden retest tam príde a následne ten trh môže opäť poklesnúť. Možno vyplní potenciál formácie hlava ramena tým, že sme neprelomili líniu krku, tak jednoducho stále aktuálny pohyb môžeme považovať ešte za nejaké väčšie pravé rameno. Takže tých variantov je tu samozrejme neskutočne veľa. Ale dôležité je byť pripravený na pohyby, ktoré môžu prísť a aktuálne si začína myslieť, že ten pohyb, ktorý príde po krátkom pohybe nahor, bude väčší trend smerom nadol. Pretože keď aj pozeráme tie vyjadrenia analytikov, maximálne 1-2 sú bíci na eure voči naozaj desiatkám medveďov na euro-dolár s tým, že jednoducho všetci sa začínajú stávať bíkmi, pretože očakávajú, že Fed sa bude... Nie, že bude ponáhľať so sťahovaním stimulov, ale naznačil to, akým smerom sa bude ďalej vyvíjať menová politika. Už to nie je len o tom, že budeme stimulovať, ale o tom, že budúcnosť je už o uťahovaní menovej politiky. Takže následne v tom ďalšom horizonte by to mohlo pôsobiť ako dolárová spruha. Takže myslím si, že naozaj ten pohyb, ktorý uvidíme nahor, bude už len korekčný pohyb, po ktorom uvidíme silnejší dolárový rast. O tom samozrejme, ale v každých ďalších forexových výhľadoch sme tu pre vás každý deň v rovnakom čase o 11:00, takže určite tam budeme sledovať, ako sa tento celkový trend vyvíja. Čo sa týka káblu, tam veľmi zaujímavú schopnosť káblu sme včera videli odolať tomu poklesu. Ani ja som mu príliš neveril, ešte som avizoval teda, že po lepších maloobchodných tržbách by mohol prísť ešte jeden pokles, ani ten neprišiel. A vidíme, na dennom grafe nám vznikol veľmi pekná formácia kladiva, ktorá naznačuje teda, že bíci sa chytili svojich pozícií a jednoducho začali obraňovať Libru, aby zabránili aj väčšiemu poklesu. To je veľmi pozitívny signál a mohol by nám jednoducho dať priestor na nejaký väčší rast. Myslím si, že na kábli je tu tá možnosť, aby sme sa ešte pozreli takisto vyššie. Takže vidím tu priestor na odraz možno niekde k úrovni 1,56, takže ja som na kábli aj na eure dnes pozitívny. Ako by sa to prejavilo tento vývoj na euro libre, kým dni predtým euro mierne posilňovalo tým, že jednoducho na kábli už tam bola neschopnosť prelomiť až nad 1,58 alebo teda k úrovni 1,58. Na kábli sme videli, si to ešte radšej lepšie ukážeme, 1,57 až 1,58. Toto celé pásmo jednoducho sme dokázali prelomiť na Eurolibre. To jednoducho spôsobovalo tlak na rast. Včera ale medvedí pohltený vzor. To obchodné pásmo je pomerne úzke, ale to, čo nám tu vzniká, sú séria vyšších minim, takže možno maximálne tak pokles k úrovni 0,85 a mohli by sme ísť na Eurolibre opäť nahor. Takže výhľad je rastový. Euro-švajčiarsky frank, tu sme už včera spomínali, že SNB sklamala, neprišlo k náplňaniu potenciálu formácie hlava ramena, pattern bol narušený, ale silné supportné pásmo ostáva okolo úrovne 1,22, takže myslím si, že potom, keď vyprchá táto negatívna nálada, ktorú tu teraz vidíme, by sme opäť mohli vidieť odraz smerom nahor. Žiaľ, nejaké signály na obrat stále nemáme a budeme musieť na ne počkať, ale tento medvedí pohltený vzor a odmieta nerastov dávajú priestor, aby sme ešte tú úroveň 1,22 otestovali. USDHF, otočený eurodolár, pokiaľ máme na eurodolári rastový výhľad, to znamená, že na USDHF musí mať výlet klesajúci. A včera sme to videli, krásne odmietnutý rast, formácia Shooting Star podporuje ďalší pokles, takže ešte v úrovni 0,92 by sme sa bez problémov mohli priblížiť. USDJPY tu naopak prevláda ten predchádzajúci trend, alebo teda podobne ako na väčšine ostatných trhov prevláda ten predchádzajúci trend. 98,80 aktuálny cieľ rastu na USDJPY a následne uvidíme, či náhodou nepríde k nejakému väčšiemu obratu kvôli sklamaniu z Abenomics, takže kvôli tomu, že Kuroda ešte nechce príliš agresívne stimulovať, nejako tie ešte očakávania necieli, takže možno tam by sme mohli vidieť nejaký vrchol v tom pásme 98,80 až 100. Takže už tam zaujímavejšie skôr na výber ziskov, ten trh sa stál na dvoch nohách, ale tie nohy nevyzerajú byť až také pevné, aby nám dokázali udržať túto veľkú rally. Takže 98,80 cieľ a následný pokles smerom nadol. To, či nám ten rast vydrží, uvidíme aj podľa schopnosti
prelomí túto trendovku, začal sa, môže sa nám to vyplniť pokračujúca formácia hlava ramena, jej zlyhanie samozrejme takisto signálom, nie nejakým technickým, ktorý sa všeobecne hovorí o ňom, ale aj zlyhanie paternu sa považuje pre istú časť obchodníkov za nejaký signál na nejaký väčší pohyb. Takže budeme sledovať samozrejme aj na pohyb na USD JPY. Rýchlo sa dostávame už aj k komoditným menám. Austrálsky dolár, tu klesajúci trend jednoznačne trvá. Tá stabilizácia, ktorá tu bola, sa veľmi nepotvrdila. Mali sme tu nejakú formáciu kladiva, ktorá naznačovala rast. Videli sme, že rast prišiel, potenciály naplnené, ale nič viac. To znamená, sell the rally prístup ostáva na austrálskom dolári v platnosti. Najbližšia rezistencia v pásme 0,9320 až 30, to sú vlastne tieto predchádzajúce, alebo 10 až 20, záleží samozrejme na grafu. A sú to včerajšie maxima a následne minima zo začiatku júna, takže toto je pásmo, ktorého by sme mohli vidieť opäť nový odraz smerom nadol. Pri novozelandskom dolári tu je ale situácia trošku iná, kým austrálsky dolár nám rázne prelomil do nových minim, novozelandský dolár ostal pomerne odolný voči tomu poklesu a nedokázal výraznejšie zaznamenať pokles po tieto posledné minima. Na hodinovom grafe sa nám vytvára pekná obratová formácia hlava ramena. Môže to byť podobný pattern ako tu, predtým ešte nebol až tak veľmi pekne vykreslený, ako ho máme tu. Takže ak prelomíme úroveň 0,78, 0,010, mohlo by sa novozelandský dolár pozrieť trošku vyššie. Samozrejme, muselo by to súvisieť aj s rastom akcií, s výberom nejakých tých medvedích ziskov pred novým týždňom, takže možno to bude súvisieť práve s týmito pohybmi pred víkendom, kedy by obchodníci mohli vyberať zisky a novozelandskému doláru by to mohlo pomôcť. Tomu celkovému trendu asi nie, tam to asi len veľmi ťažko narušíme, takže podobne ako na USD JPY, ak zlyhá tento pattern, je to medvedí signál, ak ho naopak začneme náplňať, tak je to veľmi slušný pozitívny signál, takže neschopnosť alebo schopnosť prelomiť túto rezistenciu 0,78, 0,010 môže mať pre najbližšie 2-3 dní pomerne slušný vplyv na tomto páre. Posledným inštrumentom pár USD CAD. Zaujímavé je, že dneska síce makroekonomický kalendár totálne prázdny, ale budú nám zverejnené maloobchodné tržby z Kanady a takisto aj výsledky inflácie. Ak maloobchodné tržby potešia, USD CAD by mohol zaznamenať nejaký pullback, ale treba sledovať aj infláciu. Vyššia inflácia nie je až taký problém, ale pokiaľ bude naďalej klesať, naposledy bola ročná miera inflácia len na úrovni 0,4%, čo je naozaj ešte možno taká po Švajčiarsku a Číne, to je Japonsku asi najnižšia miera inflácie ročná, takže pokiaľ budú mať takúto mieru inflácie, tak dá sa očakávať, že ten nový guvernér BOC sa bude snažiť s tým niečo robiť. Takže keď bude inflácia veľmi slabá, možno očakávať ďalší pohyb na USD CAD smerom nahor. Trošku škoda, že sme sa nedokázali dostať ešte nižšie. Ten trh na úrovni 1.01 sme videli ako naozaj extrémne zaujímavý na nákup, ale jednoducho takisto aj nové maxima, schopnosť vytvoriť nové maxima bude takisto veľmi pozitívnym signálom. Takže ak sa aj pozrieme na trh týmto smerom, tak jednoducho opäť sa tam vytvára priestor na nejaké pozičné nákupy. Takže vidíme, že Forex predchádzajúce trendy FOMC nenarušilo, eurodolár ešte máme rastový výhľad, USD JPY rastový výhľad, austrálsky, novozelandský dolár klesajúci výhľad, tie nejaké marginálne pohyby, ktoré sú tam, tak zatiaľ ešte nevidíme ako nejaké kľúčové. Uvidíme, čo prinesie ďalšie týždne, ale jasným víťazom tohto všetkého je americký dolár a pokiaľ to tak jednoducho bude naďalej, tak môžeme byť na začiatku alebo teda pokračovať nejakom tom cyklickom dolárovom bičom trhu. Najzaujímavejšie podľa mňa nasledovanie aktuálne euro. Môj výhľad je, ešte raz otestujeme silnú rezistenciu, pravdepodobne zlyháme a môžeme ísť dole. Takže to je nejaký môj výhľad. Ak máte nejaké vlastné názory, radi si ich vypočujeme, radi si ich prečítame, radi sa pozrieme na ne v grafickom vyjadrení, určite sme na ne zvedaví, takže všetkými možnými dostupnými prostriedkami nás môžete kontaktovať. Ja vám ďakujem za pozornosť a ešte raz akciový výhľad, teda nie o 15. ale o 14. Tešíme sa na a dovidenia.